Naša cesta svetom píš, svetom prírody, inteligencie a šachu pokračuje ďalšou lekciou. Na rade je šach na stránke chesstempo.com. Štart. Sme bieli, mám dve veže, štyri ľahké figúry. Super má dve veže a tiež štyri ľahké figúry. Dám si zvýrazniť posledný ťah. Posledný ťah bol veža na E6. Super. Nám neútočí priamo na nič. My jemu... Áno. Na tohto strelca útočíme dvomi figurami, damou aj vežou. Tak. Môžem si dovoliť toho strelca vziať. Ak ho zoberiem, tak super. Mi zoberie dámu, ja mu zoberiem tiež dámu, má šach. Nevidím tu nejaký žiadny medziťah, ktorý by tento môj plán prekazil. Takže asi toho strelca zoberiem. Teraz vežou dámu. Bolo to takéto jednoduché. Ale my sa ideme pozrieť na poučenie, ako sa mi mohlo podariť toto nevyriešiť. Tak, že som sa príliš zameral na zložitú úlohu a neuvedomil som si, alebo zabudol som na ten základný motív odkrytý šach. A máme jednoducho kvalitu. Pokračujeme ďalej. Sme čierni. Máme dámu a dve ľahké figúry. Super má dámu, ale má o kvalitu viacej. Hrozí mi tu niečo. Tá beža s tou dámou je pomerne nebezpečná. Na blízku je aj jazdec. Čo môžem zahrať ja? Ten jeho král tiež nie je nejako v bezpečí. Navyše pole G1 kontroluje ten strelec. Takže vyzerá to na jednoťahový mat. Dokonca má aj názov Grekov mat. Grekov mat nastane vtedy, keď superov král dostane mat v rohu. To je v našom prípade. A ten mat dostane dámou alebo vežou. Je to mat na okraji šachovnice. Tá matujúca dáma alebo veža je na okraji šachovnice a superov pešiak, ktorý je k tomu kráľovi diagonálne, mu vlastne blokuje ústupovú cestu. A matujúca strana má aj strelca a ten strelec, ako som si našťastie všimol, je opačnej farby ako
to rohové poličko, kde dávame tomu kráľovi mat. Myslím, že je to dobrý tak. Kráľ je v rohu, dáma je na slepci, na krajnom slepci a strelec opačnej farby blokuje ďalšie ústupové pole. Úloha číslo 3. Prehúpli sme sa cez 1200. Sme bieli, máme dve veže a jazdca. Super, mám miesto jednej veže dámu. Neútočí nám priamo na nič. My tu máme tohto voľného pešiaka, ktorý môže zohrať dôležitú úlohu. Keby sme s ním hneď postúpili a postavili si dámu, tak ak náš súper zobere vežou, tak my ho nezoberieme vežou na F8, ale môžeme si dovoliť dať najskôr šach. A potom dobrať tú vežu. Čo keď sa superov kráľ priblíži k našej veži, napríklad cez pole C6. Čo zahráme potom? To vyzerá byť problém. A čo keby sme najskôr vzali strelca? Ak nás super zoberie vežou, tak my si postavíme dámu. A keď nás to vežo nezoberie, tak my môžeme zobrať tú jeho vežu. Toto vyzerá byť nádejnejšie. Takže buď získame dve figúry, čím budeme mať materiálnu prevahu, alebo obetujeme kvalitu, ale budeme mať dámu. Takže budeme mať dámu, vežu, jazdca a super bude mať iba dámu a vežu. Budeme vyhrávať ľahkú figuru. To by mohlo ísť, tak idem na to. Šach. A postavím si dámu. Úloha číslo 4. Som čierny, mám dámu a dve ľahké figúry. Super, má dámu, dve veže a ešte ľahkú figúru. Takže vyhráva vlastne o kvalitu a celú vežu. Nemám napadnuté nič. Napadnuté mám, ale nič mi nevisí tak. Hlavným znakom pozície je čo? Pravdepodobne pozícia tohto kráľa. Ja môžem do útoku zapojiť iba tieto dve figúry. Dámu a jazdca. Tento eventuálne sa môže zapojiť, ak niekde vytlačím kráľa smerom k mojej pozícii. Tak ako sa do toho dám?
Pravdepodobne treba dať nejaký šach. Keď dám šach s dámou, stadial to, tak o ňu hneď prídem. To by bol inak vlastne, keby tu bol pešiak, tak by to bol aj mat, ale je tam jazdec. Kde ten král vlastne môže ustúpiť? Prvé ústupové pole je F4, D3 a D2. F4, D3, D2. Však mu môžem dať z pola F2 alebo z pola G5. Ak dám šach z pola F2, tak bielý král musí ustúpiť na pole D3. A čo zahrám ja ďalej? Môžem mu dať ďalší šach z pola F3. A tento šach už bude aj matom, pretože pole C4 kryje pešiak D5. Myslím, že tam nie je žiadna chyba. Tak idem na to, šach. A teraz by to mal byť už mat. No a dúfajme, posledná úloha. Pretože vždy sa snažím vyriešiť 5 úloh správne. Tu teraz mi to nevyšlo iba raz, ktorý som musel riešiť až 6 úloh. To počítadlo teraz je trocha také metúce, pretože som si pozrel tú chybu a počítadlo sa reštartovalo. Takže dúfam, že skončím 4/4. Som bielý, mám dámu a strelca. Super, má dámu a vežu, vyhráva o kvalitu. Tak skúsme nájsť nejaký hlavný znak tej pozície. Slabý základný rad, že by to bol. Keby som mu dal šach, tak jedinou obranou čierneho je návrat dámy na pole E8. Ale vtedy zapojím do akcie aj strelca. Z pola D6 dá šach. A príde pravdepodobne o kvalitu. Minimálne o kvalitu. Takže ideme na ten šach. Šach, dáma, ďalší šach. A pôjde do cesty veža. Môžem tú vežu jednoducho vziať. Bude šach. Nemôžem ma zobrať dámov. Budem musieť ustúpiť a príde ešte aj o dámu. Takže šach. Ďalší šach. No a teraz vziať to dámov alebo strelcom. Hovoril som, že to zoberiem so strelcom. No ale nemusí ustupovať čierny na pole G8, môže ustúpiť na F7 a dámu bude stále kryť. Ale keby som to zobral dámou, tak aj on ma zoberie dámou. Ja zoberiem so strelcom a prídem o dve figúry. Takže jednoducho to musím brať strelcom. On ma nemôže zobrať dámu, pretože by mal šach. To dáma je vo väzbe. A nemôže mi zobrať tú dámu, pretože má šach. To sme využili väzbu. Naša chôdza svetom
šachu, svetom P5 Jazz dopadla na výbornú. Je čas vypariť sa.